možná pomůže. Majsterke sveta tripne parečant Bonslaj, vykonajiteľka oddelenie všeho s verejnosťou Tajského úradu pre cestovný ruch a Robert Kajanek, spoluzakladateľ a promotér organizácie PML. V rámci zápasu o majsterku sveta do 51 kg opasok WMC Ostáva doma po víťazstvo Krokov!
čeká nás ešte rozhovor s majsterkou sveta, ktorá má čo povedať. Zotrvajte prosím ešte na svojich miestach. Photoshooting, Richard Tobolcvaj a Robert Kajanek odovzdali opasok šampiónky sveta WMC. Náš unikát Monika Kochlíková, kráľovna slovenského stand-upu, potvrdzuje v Trenčíne, že tento prívlastok si absolútne zaslúži, absolútne patrí. Monika. High kick v prvom kole, fakt. Naozaj. Poprosím ťa, Moni, neodpovedaj, iba sa otoč, otoč sa. Robert Kochlíková, vezmi si ma. My si to všetci veľmi ceníme. Zase je tu plná hala, plná skvelých ľudí a že takto to hučíte, jak šibli, to je brutálne. Ďakujem. Monika, majsterku Európy poslať k zemi v prvom kole jedna strašná vec. Potom povedať áno Tomášovi Tarlankovi, vieš, že je to super záležitosť, ja sa z toho extrémne teším. Mám iba otázočku, lebo Kochlíková, však to už je značka. Vieš tá Blanková? Neviem. Nie, asi tam bude niečo spojené, ale svoje priezvisko si úplne asi zobrať nenechám. Bude tam tá Blanek? Bude tam tá Blanek. Bude tam tá Blanek. Sme chceli všetci počiť. Molly. Krásne chvíle za tebou, ja ťa nechcem dlho obťažovať, nechám ťa si užívať. Posledná otázočka, čo s ďalším programom, kde ťa môžeme vidieť, čo môžeme od teba očakávať, čo môžeme zase ňurať po internete? Ja neviem, ja som strašnou šoku teraz, čo sa teraz stalo. Ale za mesiac by ma mal čakať ďalší zápas na svetových hrách v Saudskej Arábii a potom asi Tajsko v decembri znova a počas toho si budem užívať život. Užívajte si život aj s Tomášom Tarlankom, máte na to plné právo, my dvaja. Za to, čo ste dokázali, gratulujem ti, Monika. Ďakujem pekne za to, čo pre nás všetkých robíte aj s Tomášom a so všetkými borcami a ľuďmi, ktorí sa podívali na to, že PNL, Robovi Kánkovi taktiež, fotografovia, každý, kto sa podielal na tomto evente, urobili sme dnes, myslím si, že fantastickú prácu. Ľudia Trenčín, boli ste naozaj skvelí. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu atmosféru a vidíme sa znova. Ahojte, čaute.